Musíš sa mať rád. Ako chceš milovať niekoho iného, keď nemiluješ seba? A vždy, keď som to počul, tak mi na tom prišlo niečo nesprávne. Lebo to maj sa rád znie síce pekne, ale často je to len výhovorka, aby si nemusel riešiť nič hlbšie. Láska k sebe bez rešpektu je ako postaviť dom na piesku. Vyzerá to chvíľu stabilne, ale prvá vlna to rozbije. Mnoho ľudí totiž zamieňa sebelásku s povrchným pocitom, ktorý má byť okamžitou satisfakciou. Teda hovorí sa maj sa rád, ale čo to vlastne znamená? Za mňa to je len ilúzia. Fráza, ktorá sa používa, aby sme sa vyhli tomu naozaj ťažkému, pozrieť sa na seba úprimne. Sebeláska bez rešpektu je ako hovoriť si, že si fajn taký, aký si, bez toho, aby si skutočne riešil svoje problémy. Žiť takto v ilúzii je na prvý pohľad pekné, ale ako náhle príde nejaký tlak, celé sa to zrúti. Ja som drtivú väčšinu svojho života bojoval so seba nenávisťou. Utápal som sa v tých pocitoch, ktoré ma vždy extrémne demotivovali. Celé sa to ale zmenilo, keď som si uvedomil rozdiel medzi sebeláskou a sebarešpektom. Rešpekt je, keď si priznáš, že máš chyby. Nie, že si povieš, ja som proste taký, ale že ich hľadáš, pochopíš ich a pracuješ na nich. Že si dovolíš cítiť smútok, hnev a všetky ostatné negatívne emócie voči sebe, lebo áno, zaslúžiš si cítiť, čo cítiš, ale nezaslúžiš si sa v tom utápať do nekonečna. Veľa ľudí si myslí, že keď sa rešpektuješ, znamená to, že vždy si odpustíš, ale občas práve rešpekt znamená, že si povieš, toto nebolo v poriadku, ale na budúce to spravím inak. Rešpekt takisto znamená, že povieš nie niečomu, čo ťa ničí, aj keď to robíš už roky. Keď sa naučíš rešpektovať sám seba, zrazu zmena k lepšiemu je jednoduchšia. Dovolíš si pocítiť ten pocit, ktorý si za to zaslúžiš, a keď to prejde, nebudeš sa v tom motať do nekonečna, lebo na čo sa trestať viac tými emóciami, ktoré som za to už pocítil, keď môžem radšej zo seba robiť lepšieho človeka. A to je bod, z ktorého sa dá pohnúť dopredu. Nie z ilúzie dokonalosti, ale z úprimnosti, z rešpektu. Ja som sa zmieril s tým, že sa pravdepodobne budem nenávidieť do konca môjho života. Ale netrápi ma to, lebo to dokážem pretvoriť do niečoho dobrého. Nikdy nikto nebude dokonalý, vrátane mňa, ale táto nenávisť ma bude vždy tlačiť do toho, aby som sa dokonalosti čo najviac priblížil.